Milí diváci, pomerne často volávame interpretom, ktorí sú úplne, ale absolútne úzko spätí s producentom Petrom Klimentom. A tak nám s Vlastičkou napadlo, že by sme mohli zavolať aj priamo Petrovi Klimentovi, že ako sa má. Ja síce tuším, pretože veľa z našich kolegov interpretov tento čas využíva na to, aby nahrávali. Presne. Nahrávali CDčka, nahrávali videoklipy, kým ešte teda bolo počasie, a dedukuje, myslím si, že takto nejako je to aj u Klimentov, ale veď nakoniec sa presvedčíte, milí diváci, na vlastné uši, pretože Vlastička už má takmer na druhote, už sa k tomu schyľuje, Petra Klimenta. Uvidíme, čo robí takto v pondelok do poludnia. Ahoj Vlastička, si to ty? No ahoj Peťko, som to ja. Petrík, no. Srdečne ťa pozdravujem zo štúdia aj s Peťkom Pavlíkom. Petrík, ahoj. Ďakujem pekne, no čaute. Ahoj. No a počujú ťa aj naši televízni diváci. No a ja som trošku taká zvedavá, dneska je pondelok, do obeda, že čo vlastne robíš? Ale keďže s Peťkom sme hovorili, že ty si veľký workaholik a určite zasa pracuješ na nejakých nových pekných veciach. Samozrejme, nemýlite sa, pretože pondelok, alebo útorok, alebo sobota, alebo nedeľa, to je deň, kedy ráno zlezem s kávou o poschodie nižšie do svojho štúdia a usilovne pracujem na pesničkách, či už je to na videoklipoch, alebo na nejakých nových nápadoch. No, ako... práve sedím nad pesničkami, ktoré vznikajú, vďaka Alkovi Kubicovi, ktorý je samozrejme tiež veľmi, veľmi usilovný a takisto ho pozdravujem touto cestou. Ten ma zasobuje neustále novými a novými textami, takže teraz presne nad jedným sedím a možno vznikne nová pesnička. Uvidíme. No a pre koho to bude tá pesnička? Už vieme, alebo? Pravdepodobne to bude pre nejakú českú speváčku, ale ešte neprezradím. Dobre. Tak to sa... Tento text je po česky, no to je dosť veľká výnimka. Pálko sa snaží teda aj pre našich bratov Čechov skladať texty, ktoré potešia, dúfajme, že všetky srdiečka. Skvelé, no a ja viem, že ty vlastne predovšetkým skladáš tým svojim interpretom a kapelám, ale chystáš niečo aj také, že svoje pre seba alebo pre Silvinku? Dobrá otázka, by sa to patrilo, lebo myslím si, že naše posledné CDčko manželské dueta vyšlo v roku 2015, ak sa nemýlim teda, takže vlastne po 5 rokoch by sa už aj patrilo. No. V podstate aj sme už mali na jar skoro dostavené CDčko a potom nás teda nejak korona zrazila na kolena. V podstate čakali sme na ten súhlas od Talianov na skladbu Mama Maria, ktorú sme teda preložili do slovenčiny. Ten súhlas sme dostali a vlastne už nám nič nebránilo tomu, aby sme vyšli s novým CDčkom. No a nejak, vidíš, no, je už november a my stále to CDčko nemáme, takže neviem. Neviem, kedy bude, ale dúfam, že čoskoro. Peťko, ja viem o tebe, že ty takisto, že keď si uchmatneš nejakú tú voľnú chvíľku pre seba, tak ty si taký vášnivý tenista. Tenista? Áno, na tenis. Viem, že si mi minule povedal, že chodívaš na tenis, teda keď ešte neboli tie opatrenia, tak si chodieval. Áno. Chodievam veľmi rád, pretože to je jediný dôvod pre mňa ísť zo stoličky, postaviť sa na vlastné nohy a trošku sa pohybovať. Takže robím to pre svoje zdravie predovšetkým, baví ma to. No a momentálne mám už takú trojmesačnú pauzu kvôli tomu, že som bol na konci leta operovaný na pruh. No a teda lekár mi zakázal nejaké takéto namáhanie a myslím si, že tento rok už teda si tenis nezahrám, ale dúfam, že na jar to naštartujeme s mojimi kamarátmi. Ten tenis by možno pre nejakých športovcov vyzeral veľmi smiešne, pretože by sme muzikanti, ktorí to hráme, a my máme pri tom obrovskú srandu, potom ideme na pivo a jednoducho to je pre nás deň obrovského potešenia. Tak je to predsa len trošku iné držať tú tenisovú raketu, ako držať gitaru v ruke však. No, áno. Ja si myslím, že Peťko, s tebou by sme skutočne rozprávali veľmi dlho, ale možno teraz dávam takú výzvu. Mohli by sme si niekedy naplánovať také naše štúdia, ktoré robíme s Peťkom Pavlíkom, a že by sme sa trošku viacej tak vyspovedali a že by sme mali taký nejaký väčší priestor. Tak príjmaš to? Ja veľmi, veľmi rád.
ale touto cestou sa prihováram teda aj za našich interpretov, pretože ja by som bol radšej ešte, keby tam sa posadil niekto napríklad z Akropoli, alebo z Kortiny, alebo, no, nemusím menovať, všetci vieme, že koľko tých spevákov okolo mňa a z našeho štúdia vychádza, ale ja rád prídem. Dokonca by som možno si také garde spravil. Sme tesne pred dokončením jedného nového štúdia tu u nás v Čapiciach. Rád by som ho teda začal prevádzkovať, takže ja vás takisto pozývam. Aj teba, Vlastička, aj Peťka. Ďakujeme. Prídete vy ku nám a môžeme pokecať a môžeme to dokonca aj natočiť, aby aj niečo naši televízni diváci sa dozvedeli. My sa určite budeme veľmi tešiť nielen na teba, ale takisto, ako si spomínala, ďalšie skupiny, pretože my ich určite máme v pláne aj zavolať a chceme sa s nimi takisto rozprávať, pretože skutočne si zaslúžia ten priestor a majú naozaj krásne piesne, ktorým takisto aj teda ty predovšetkým skladáš, takže veľká vďaka. Peťa, prosím ťa ešte na záver, vyber nejakú peknú pesničku od teba. Ja by som teda veľmi pekne sa poďakoval v prvom rade za to, že ste mi zavolali, veľmi ste ma potešili týmto a hneď mám krajší týždeň pred sebou. No a nejakú takú pesničku, tak ja si myslím, že odo mňa nie. Ja by som radšej od Silvinky, čo vy na to? Áno, tak môže byť. Kľudne. Takže ja neviem od Silvinky, čo ma teraz napadne. Vieš, ktorá je taká moja najobľúbenejšia od Silvinky, čo ja veľmi mám rada? Úžasná láska, to je tak krásna pieseň. No výborne, výborne. No tak už to máme jednoducho vybraté, takže Úžasná láska pre všetkých. Super. Super. Ďakujeme ešte raz a všetko dobré a krásny teda týždeň pred tebou. Ďakujeme. Ďakujem pekne, majte sa krásne. Ahoj. A buďte zdraví. Ďakujeme. Ahoj, ďakujeme. Ahoj. No, milí diváci, tak to bol Peter Kliment, ktorý ako správny gentleman teda posiela pre vás všetkých pieseň od svojej manželky Silvinky. Úžasná láska má sladký tón, čo dá. Čo ti